Blahoželám Gratke Zelničkovej k postupu do tretieho kola. Ty si tu nasadenou jednotkou na majstrovstvách Slovenska dorasteniek, ale si sa trošku potrápila v dnešnom zápase. Tak, ďakujem pekne. A áno, trápila som sa. Nečakala som, že Zuzka začne hrať takto dobre. Počula som aj, že sa zlepšila, ale dostali sme aj nové lopty akože a nevedela som sa s tým nejak vysporiadať, dosť mi to lietalo. Veľa som kazila ten prvý set, nebola som vôbec istá vo výmenách a hovorím, ale tam zahrala nejaké výmeny dobre. Potom si sa ale chytila v druhom sete, v treťom si mala dokonca 5-0, ale tam sa to tiež troška skomplikovalo. Čo si hovorila? Ja akože bola som si istá, že vyhrám aj ten tretí set, aj keď som mala 5-0. Tam som sa trošku uvoľnila a trošku som tam polavila, podcenila to, trošku vystrieľala, by som povedala. Ale akože vedela som určite, že už to vyhrám, že to dotiahnem do konca. Pomohol ti možno tento víťazný obrad aj teda v psychike viacej? Budeš si viacej veriť už v ďalšom kole? Určite áno, akože ja som si verila, ale nebola som si nejaká istá v tých výmenách. Aj s tými loptami a potom trošku panika, stres, ale už potom druhý a tretí set v pohode. Ďakujem. Som začala hrať svoju hru a v pohode. Držím ti palce. Ďakujem.